Milí priatelia, a je to tu. Začína sa oficiálne Guláš-fest Florian v Žarnovickej hute. Ja to odštartujem a začíname pariť. 5, 4, 3, 2, 1 a behom ku kotlinám a varíme. Tepkár. Čo to môžem dať ísť do susedov, ale ja to chcem krájať na tej kocky. Ešte dúlu dám za chvíľku do kotla. Potom, keď by si potrebovala pozrieť. Ako vyzeráme? Na koľko máte? Už môžeš. Nám budú triasť ruky, pani Dý. Ne, ešte si. No. Nie, neplačeme. Ja neviem, to je nejako špeciálna cibula. Púka vietor. Alebo zvlášť. Treba. No jasný. No horí či nehorí? No neviem. Ideme na kraj. Ideme na kraj. Tu nie sú chlapci, sú už tam prvíčky. Toto je učiteľ. Ešte minulý pol tu drevali. Vaše, budeme sa rýzť. Mňa tam nie. Jo, skoro som vydal poproste. Jak to opláraš? A zase budeme v závere. Potrebujem. My už dúmime na stupnú. Počkaj, dohodnite sa. Ja si kupujem tu. No aj tak to som nechcel, ale ho... Tak teraz to, stoj, garáž, ja na to stojím. Učiti? Chleba by sa zišlo na tebi. Tomáško. Ale starky nebude. Čo, čo spravím starky? Na búva. A ty si žaloval. Ďakujeme. Díky.
Máme to. Ideme na kraj. Dole mali skrinku. A to na čo? No ty spasná, že máme. Aj sa otáš. Palo, ty musíš ukázať toto. A kde je cetky? Ukáž, aj ty, kde je rak. Aj rak ukáž. Raka, raka. Ja mu ukážem. Nevadí mi sú. Na menučko stačí. Som veľmi rada, že vás toľkých vidím a čo sme sa nevideli viac rokov. Dnes porota rozhodne o tom, kto si zaslúži víťazstvo a máme krásne ceny pripravené. Za chvíľočku, za dobrovoľný príspevok si budete môcť kúpiť alebo teda zobrať guláš, ktorý sa vám najviac zapáči. Potom bude aj hlasovanie o divácku cenu, čo vám najviac chutilo. Zemi hore. Do náhady vám bude hrať kapela OK Band. A ja vás všetkých, ktorí krásne uslyšujú dní, no, niekde na Bergdorfu zamiešať poriadne, jasné, jasné. Takou veľkou? Neviem. Ďakujem, peknú vzorku vyberte, peknú, aj vo spodu, aj z vrchu. A ešte počkaj, ešte mi neujdi. Ešte jednu. Ešte mi neujdi, dám ti aj. Farba. Daj. A čo mi neujde ako penka. Ďakujem. Ideme ďalej. Ďakujem. Máte to rozhodnúť. Tak ja to tak nespravím. Je, neberajú. Aj ústeno, aj zola, aj zola. Thank you.
Do košíka nám vyskočili a družstvo, ktoré sa vám páči, alebo vás oslovilo, alebo máte priateľov. Ešte máš ešte dávame, máme nič také. Kričíte. Plus porota, čo vyčíš? Aha, porota. Aha, porota. Aha, porota. Ja, ale nemám už ísť, musíte ešte zmývať, neviem, Pán nevie pochopiť. Ja som tam na nehu, ale je to tak. Ha, Ferko, ja už tu, no poď, poď, poď. Ľudia majú. My sa ešte s tým obľe vreli. A daj to sem, to ona rado by mi vyšla. Dobre, čo? Dobre, to by nie, aby si mal tak chodnúť. Záverečný bod je perfektný. Vy sa usmíhajte. Prosím vás, všetko je dovarené. Všetko papajte, chutnajte. Tu máme cenu diváka, tu máte listočky. Rozhodujte, že ktorému chcete dať cenu diváka, lebo v porotách už má vybrané tie najlepšie tri. Tak sme to domontovali, že naozaj nevedia, od koho ktorá vlastka bola. Moja domačka, všetky nás je stáka, mám tu veľkú na
Čo je to vodka? Ale nie vlastne, nie vlastne. A vy ste mali guláš? Čoho? A my sme mali divinový, ale bohužiaľ už na minulú, skoro ste prišli. Tak hľadám, Zorka ostala, nie? Aj ktorá tam mohla ísť. Ale všetko vypijete. Pasti, nedáš si? Diviny. Diviny? Ale nie, hovädziny. Hovädziny. Tam? Šofér. Ja som vedela po roci, že toto pre vyhodnotila u mňa. A nejak neskôr? Ja ma neviem vysvetliť. A mala si? Trošku pojeme na kraj. To si ešte môže dať spavný. Helena Marková, Juliana Tillerová a Martin Baranec. Mali ťažké rozhodovanie. Museli si naozaj vychutnať všetky guláše. Mali sme ich tu 6 tímov. A tento náš 0. ročník považujem za veľmi vydarený. Dobrý deň. Veľmi pekne vám ďakujeme, že sa nás toľko zišlo a následne vyhlásime výsledky. Začneme od 6. miesta. Na 6. mieste sa umiestnil občiansky výbor Žarnovická huta. Ďakujeme. Veď my tu ostaneme. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Na 5. mieste sa umiestnili Kozákovci. Podeláme. Ako šéfovi partie. A teraz prichádza do tvojho. Bolo to ťažké a napínavé, ale rozhodli sme sa na 4. miesto a tam sa umiestnili Apači. Cez brkla ti to neprejde. Brko si schovaj, neukazuj. Gratulujeme. Nech sa páči, mladý pán. Díky. Na 3. mieste sa umiestnili pán Škubla. Zamôžem? Ďakujeme. Druhé miesto. Bolo to ťažké. Rozdiel iba 3 body. Na druhom mieste sa umiestnil tým pána Škopca Dvokocovia.
Ďakujem. Gratulujem. A mesko a konzistencia a všetko, tak vyhrávajú tým Dráci! Bravo! Gratulujem! Ďakujem za pohár, máte u mňa. Ďakujem. Nech sa páči, aby si mal krajem, berle mi nebude. Ja zoberiem. No ty jemu čo môžeme dať? Jeho pivko má najradšej. A nie s tými berlami. Ale on to zvládne, ale nie. Aj na budúce, papriku. Pohárik musia obsúť. Ďakujem. Jede Žarnovická huta. Nech sa páči, máš kulák, škutil ľuďom najlepšie. Poďte si prezniať cenu. Doplnil, že aj občiansky výbor v podstate sa zhodol na tom, že ten, kto vyhrá cenu diváka, tak bude reprezentovať Žarnovickú hutu na varení gulášfestu v Žarnovici. To znamená, že všetci ste pozvaní, ale variť môžu len JDS dôchodcovia, ktorí sú tu, ja, naši Žarnovická huta. Diskriminujem, lebo pani primátorka to hovorí, že diskriminujem, nediskriminujem. Ja iba im ponúkam, aby mali trička a reprezentovali nás, rakárov. Takže pekné popoludnie vám želám. Dovolte, aby som vás ešte raz pozdravila, s ktorými som nebola. Trochu som meškala, mala som dva sobáše, nie vlastné, ale také tie cudzie. Ja všetkým ďakujem, ktorí ste sem prišli, ktorí ste vlastne súťažili, ktorí ste vyhrali, blahoželám. A trošku opravím Janka, ja viem, ako toho myslel, že tí, ktorí vyhrali, tak tí budú musieť ísť na ten gulášku nám. A tí ostatní môžu tiež prísť, samozrejme. Ďakujem pekne ešte za všetko dobré. Ďakujem. Teraz som už není zástupca OVE Huta, ale som už ako predseda občianskeho výboru Žarnovická huta. Takže mám pre nich pripravené takisto darčeky aj pre našu moderátorku, ktorý celý čas s nami tu strávila a chodila nás podporovať. Takže ja odoznám teraz ceny aj pre týchto našich ľudí, ktorí tu boli. Ďakujem pekne za účasť. Ďakujem za to prúčku. Takže, ďakujem pekne za účasť. Ďakujem pekne.